Dôchodca sa ocitol v ťažkej situácii, predal drahú nehnuteľnosť v centre Lučenca. Doteraz ale nemá vyplatenú celú sumu a na dom už nemá ani vlastnícke práva. Keď sme začali zisťovať viac, natrafili sme na zaujímavý fakt. Pôvodný majiteľ má inú kúpnu zmluvu ako kupujúci. Rodinný dom z roku 1800 v centre Lučenca. Majiteľ sa s kupujúcim dohodli na sume 200 000 eur. Od podpisu zmluvy prešlo už 9 mesiacov. Nehnuteľnosť je už síce dávno prepísaná na nového majiteľa, ten za ňu však doteraz nezaplatil. Predávajúcemu uhradili 75 000 eur, za čo si kúpil nový byt, kde sa aj odsťahoval. Do domu má však stále prístup. Ostatné 125 000 do dnešného dňa mi nedal. V zmluve, ktorú nám ukázali, je jasne napísané, že cena má byť vyplatená do konca augusta 2020. Podľa advokáta je prvou možnosťou v takomto prípade žiadať zaplatenie kúpnej sumy formou platobného rozkazu. A druhé je, ak to prichádza do úvahy, tak odstúpenie od zmluvy a požadovanie vrátenia vlastnického práva späť. Pôvodný majiteľ domu sa rozhodol pre odstúpenie od zmluvy, o čom upovedomil aj kataster. Keď sme ale v tejto veci oslovili kupujúceho, zistili sme novú zaujímavú skutočnosť. Nevidíme dôvod na odstúpenie od zmluvy. Splatnosť sumy je v auguste 2025, čiže sme lehotu neprekročili. Máme zmluvu, ktorú sme podpisovali aj u notára a zavkladovali na katastri. Tento fakt zaskočil aj predávajúceho. Keď si zmluvu skontroloval na katastri, naozaj zistil rozdiely v dátumoch splatnosti. Zistil som, že na katastri je celkom iná zmluva, ako ja mám. Takže je to podvod. Ja neviem, ako sa to mohlo stať. Ja o jeho zmluve, ktorú vám predložil predávajúci, nemám znalosti. Zmluvy pritom pripravoval ich právnik, podpisovali ich u notára. Platí tá, ktorá je na katastri. Pri osvedčovaní pravosti podpisu na listine notár negarantuje pravdivosť údajov uvedených v listine. Ani nezodpovedá za jej právnu bezchybnosť. Kupujúci vraj pri podpise zmluvy nevedel, či dostane úver v takej výške. A to bol dôvod, prečo navrhol neskorší dátum splatnosti. O takomto dátum reč nepadá nikdy. Tým by som ženom prípade nesúhlasil. Ani by nikto nesúhlasil s tým, že podrekol čakať podľa trestného oznámenia. Z Lučenca Edita Hudková, Televízia JOJ.